Dané sú priamky O a P, ktoré sú navzájom rôznobežné. Zostrojme obraz priamky P v osovej súmernosti s osou O. Priamka je jednoznačne určená dvomi rôznymi bodmi. Pri hľadaní obrazu priamky teda stačí nájsť obrazy jej dvoch rôznych bodov. Použijeme pravítko s ryskou a kružidlo. Pravítko položíme tak, aby sa ryska kryla s osou O. Cez bod A vedieme kolmicu na os O. Kolmica pretne os O v bode A0. Podobne cez bod B vedieme kolmicu na os O. Táto ju pretne v bode B0. Nájdime obraz bodu A. Kružidlo zapichneme do bodu A0, zoberieme doň vzdialenosť A0 a na opačnej strane vzhľadom k osi zostrojíme kružnicový oblúk tak, aby preťal kolmicu. Oblúk pretne kolmicu v bode A s čiarou, ktorý je obrazom bodu A. Podobne nájdeme obraz bodu B. Kružidlo zapichneme do bodu B0, zoberieme doň vzdialenosť B0 a na opačnej strane vzhľadom k osi zostrojíme kružnicový oblúk tak, aby preťal kolmicu. Oblúk pretne kolmicu v bode B s čiarou, ktorý je obrazom bodu B. Zostrojme priamku A s čiarou bez čiarou. Označme ju P s čiarou. Symbolicky možno zapísať. V osovej súmernosti s osou O sa bod A zobrazí do bodu A s čiarou, bod B sa zobrazí do bodu B s čiarou a priamka P sa zobrazí do priamky P s čiarou. Ak je priamka P rôznobežná s osou O, vhodné je zostrojiť obraz ich priesečníka. Nazvime ho bod R. Je to samodružný bod, preto sa zobrazí sám do seba.